Čo po z Greenbustu, som ja Dominik Green a vítam vás u môjho prvého videa. Malo by to fungovať. Takže, toto video by som vám chcel povedať, že ako to tu pôjde. Pardon za môj hlas, že je taký slabý, ale mám dosť zlý mikrofón a plánujem si kúpiť teraz nový. Nejako za ten týždeň, dva by som mohol mať už ten nový mikrofón a malo by to byť lepšie. Teraz o videách. Videá budú vlastne vychádzať, neviem či pravidelne, nepravidelne budú vychádzať. Plánujem si natáčať pár sérií roztočiť a bude to trošku teraz tak živšie a potom to trošku osilie. Teraz máme prázdniny, takže mohlo by byť viac videí, ale chápete. Dobre, toto je o tomto. Teraz musíme si to zobrať takto. Budeme natáčať videá z toho, z čoho budete chcieť, akože čo tuto mám, akože som si aj nejaké hry pokupoval a tak ďalej. Takže pravdepodobne budú vychádzať série z Garry's modu, neviem, Sven-Cop, Counter-Strike Global Offensive, taká slabšia séria. Don't Still Together, možno, neviem, ak sa mi podarí sfunkčniť s kamošom multiplayer, tak budeme mať dokonca dvaja, budeme tam, takže bude to lepšie. Potom tu mám ešte druhé Don't Still, to budeme asi jedna séria. Potom tu mám Terrariu, tu budem natáčať, tá sa mi celkom páči. War Thunder niekedy. Evolve Stage 2, to teraz vyjde, to bude zase prvé video, už ho mám natočené, akože pretočené a dlhšie. Ale tak zase až teraz vyjde, dneska. Hneď po tomto videu by malo vyjsť Evolve Stage 2. A potom Galactic Young Junk, ak sa mi podarí opraviť, mám tam problémy s grafikou, neviem aké. Proste grafika niekedy... neviem, či to je problém tej hry, ale asi tej hry, lebo niekedy mi normálne vypadne grafika. Skúsim to vyriešiť, ale budeme aj Galactic Junk. Troll, tam už bude rozohratá hra, čo rozohrávam, a Minecraft to niekedy bude. Takže, toto bude vlastne všetko, čo bude ja natáčať. Budem točiť cez Bandicam, mám tu nejaký ten počítač, celkom výkonný a uvidíme. Uvidíme, ako sa vám budú páčiť videá, podľa toho budem natáčať.